Áno, dobré ráno. Ja už som si tu navodila takú rannú, dovolenkovú, polopracovnú atmosféru. No a to počasie dnes bude celkom príjemné, teda opäť letné, zväčša slnečné, teda malooblačné, aj keď popoludní sa na severe a v horských oblastiach môžu vyskytnúť ojedinele prehánky alebo búrky. Čo je ale podstatná informácia z dnešnej predpovede, tak to sú teploty, pretože k nám začne prúdiť, alebo už začal prúdiť chladnejší vzduch, takže sa miestami ochladí takmer o 10 stupňov a denná teplota dnes vystúpi už na znesiteľnejších 22 až 28 stupňov, na horách vo výške 1500 metrov má byť zhruba 16 stupňov. No a zafúka nám k tomu slabý až mierny, prevažne severozápadný vietor, ale pozor, miestami, a to najmä na západe, očakávame až silný nárazový vietor. Bio sa dnes zlepší na jednotku a to iba slabá záťaž. Už teraz máte 22 stupňov v Kamenici nad Cirochou, v Lučenci je 20 stupňov, v Bratislave 19 a v Poprade 16 stupňov, takže celkom príjemné teploty už aj takto skoro ráno. No a teraz sa už poďme pozrieť, čo nového v športe. Martin, máš slovo.